Vyrastal som v rodine, v ktorej v skromnosti jestvovala principiálne úcta k Bohu, úcta k cirkvi a úcta ku kňazom. Pozval ma jeden kňaz, keď nemal pri sebe ministranta, že aby som mu pomohol. A potom mi povedal, mohol by si ministrovať. Mne sa to prostredie zapáčilo, obdivoval som to prostredie. A v nejakom momente zasa ďalšom prišlo, keď mi kňazi povedali, ktorých som pravidelne stretával, a ty by si mohol porozmýšľať nad tým, že či by si tiež nechcel byť kňazom. Potom sa objavila tá myšlienka, že niekto si aj myslí, že by som mohol byť kňazom. A vlastne akoby ten vonkajší podnet, začal som sa s tým zaoberať a nakoniec potom som rozprával o tom s inými a na gymnáziu už potom som spravil, že no, mohol by som to skúsiť.